si sa v tom župane, ti to riadne sekne. Aj keď viac ti to sekne bez neho. Musíte sa na seba takto lepiť, jak také opice? Nezáviť, hej? Ja, hej? Mhm, v živote. Prichádza jar do môjho života, jarné radosti a ja si to nenechám nikým pokaziť. Nerobte tu svinčík aspoň, dobre? Dík. Petra, všimla si si, ako sa mi rozžiarila tvár.